Dámy a pánové, naším dalším hostem je věčná a nekonečná Tublatanka. Zdravím Tublatanku, jednu z prvních heavy metal, že jo? Dobrý večer. Dobrý večer. Melodic rock. Melodic rock to se tomu říkalo. Nejlepší, jo, nejlepší, to jsem ani nevěděl, že je taková kategorie. Melodic rock. Vy teď máte zase turné na oslavu 40. výročí, že ano. Vy vypadáte nějak hodně mladě. Už pár lidí mi to povedalo. Ďakujem maminke a tatinkovi. Nevypadá to, že jste se nechal hodně nalíčit, ne? Aj to. Jo. Člověk si musí pomáhat. Pán Kraus, tuto taká malá pozornost, keďže oslavujeme 40 rokov, takže tu máte. Děkuji. Vím, že jste milovník LPček, takže ano, to máte. Ano, to je krásný. Potom z domácej produkcie Moravské víno. Z domácí produkce? Ano. No, tohle je krásný. Česko, slovenská a moravská kapela. Jo. Ano. Počuli jsme, že pán Kraus je rocker a je sberatelom gramoplatní. No původním povoláním jsem rocker, ano. Ale jsme si dovolili vám nedařilo se mi darovat nový dvojalbum Tublatanky. A to je to, co teď vyjde. To je to, čo vyšlo pred troma týždňami. Ano, volá ano. Sa to Uprostred chaosu. Uprostred chaosu. Viete, že všade je chaos. Ano, ano, ja som koukal, že ste to tak pojmenovali, že vás inspirovala, co sa tady deje. To my máme toho trošku viacej, aby sme boli. Nemne jde o ten gauč hlavne. Sú tam zásoby. Veľké zásoby. Ja som si všimol, lebo ja som verný fanúšik váš a pozerám vašu reláciu, takže vždycky ste obdarovaní len vy. Tak my sme si dovolili aj pre ostatní hosti, tak, ak dovolíte. Tak to je od vás. Ďakujú, díky. Ešte pán Vodvárka. Ten tu vždycky len tak sedí. Ja sa páči. Tu sú fanúšikovia. Pána Krausa, ale možno, že pár ľudí tu je takých, čo by mohlo fandiť Tublatanke za tých 40 rokov našej existencie. Naše nové CD možno, že vás poteší. Tu je taký pán nenapadný. Možno, že tu získame nových fanúšikov. Veďko, ešte sú tam. Ešte daj, nech sa páči. Ešte dáme, obdaríme. Ešte dejte, no to je rád. Máme nových fanúšikov. Ježiš, to je pre vás. Nech to padne na užitočnú pôdu. Kdyby sme vedeli, jak sme zvedli vstupný. Ale ja sa si všiml, že pán Vodvárka toho dostal bodost víc než ja, ne, celkově. On začíná být na ohromně jako výhodný pozici. No, ale tak letos jste 40 let, nebo vlastně. Dožili jsme se. Co? A já jsem koukal, vy jste se dost proměňovali různě, že jo? V podstatě len, podstatně len raz. Po 10 rokov Tublatanky sa ta prvotná Tublatanka, to trio začalo trošku trieštiť. Odišel nám basák Pálo Horvát. Ano. Potom bubeník Ďuro Černý. A ten se pak vrátil zase, ne? Ne, nevrátil. Ano, on chvíľočku potom ešte hral s nami a potom on mal takú pauzu. Odišiel. Zdravotnú. Jo, zdravotnú, ja viem. No. Ja som veľmi nechcel, aby Pálo Horváth odišiel. Ja som bol veľmi smutný, musím sa priznať, že som aj plakal. Pretože predsa sme sa len dostali do povedomia v Československu. Áno. Není to ľahká vec a získavali sme nových fanúšikov. A keď sme ich už mali, tak potom odišiel basák. Potom nám ochorel bubeník Ďuro Černý, tak som hľadal novú zostavu. Robil som konkurs a konkurs vyhral basový gitarista Ďuro Topor. Tak 40 let je ohromná porce, ale pořád žijete, pořád ste kapela, pořád ste pro určitou část publika jedna z důležitých a nejdůležitějších kapel na Slovensku, a i v Československu teda, že jo? Pracujeme. No. Pracujeme, máme prostě hudobný materiál. No dobře, ale jak to má naša? Ten hudobný materiál, ty albumy, které jsme vydali doteraz,
to množstvo koncertov, všetko toto nám za tých 40 rokov spôsobilo fanúšikov, ktorí si strašne vážime. Keď kapela nemá fanúšikov, je mŕtva. Keď nemá hudobný materiál, dobré pesničky, ktoré presvedčia ľudí aj po rokoch, tak taká kapela proste ide dole vodou. No a dobře, a jak to máte s rodinama? To dneska asi už je klidnejší, než když ste byli úplne mladí, ne? No, my môžeme povedať, môžeme sa pochváliť teda, že každý z nás má aj mal len jednu manželku. Opravdu? A to môže ale s tými ako... manželkami máme deti. Až tak ste ešte daleko? Sme nerozvedená kapela? Nikdy sme neboli rozvedení. Nikdy? Áno, nikdy. To vypadá, že vo vás nikto nestal? Práve, že toho bolo tolik, tak... Práve, že ona stali aj tie faninky, čo fandia našej muzike. A tie faninky mi častokrát písali listy. Ja som sa najviac tešil, keď som dostal list. A tam bola fotografia danej faninky. Áno. A keď bola milá a pekná, a ten list bol pekný, a bola v ňom tzv. Ponuka, aby sme sa spolu stretli. Bola tam dokonca niekoľkokrát ponuka na sobáš, že si ma chcela nejaká faninka zobrať. Čo ste jej napísal? Ako? Napísal som jej, že si to veľmi vážim, jo. Že fandí našej muzike, ano. Že sa jej páčila napríklad naše vystúpenie na Eurovízii a napísal som jej, že je strašne milá, ale že ja mám priateľku doma to na Slovensku. To ste psal púl hodiny, aby ste to ukončil tým letom. Tak som to ukončil, natvrdo. Tak čo? Šišmarja, to mohl psát niekto za vás teda. No ne, ja myslel, že ste to psal, pretože ale se s ní teda rád sejdete, aspoň na chvíľku, když už ako si dala tú práci. Častokrát tam bolo proste vzdialenosť. Niektoré boli Češky, niektoré Slovenky, niektoré Angličanky, Dánky. No tak to nevymenovávejte tady tak pyšne. Vzdialenosť. Vzdialenosť. A říkáte, že máte první manželky všichni? Ano, len jediné. Jediné. Jo. Áno. A prosím vás, máte na to nejaké vysvetlení, nebo čo? Však to je naša pícha. Na to sme pyšní, že sme no, jedenkrát ženatí, máme len jednu manželku, s ktorou máme deti, lebo dneska sú všetci rozvedení. Takhle, máte každej jednu svoju manželku. Áno. To také říkáte, tak to vypadá, že máte dohromady jednu. A sme nerozvedení. Dneska sa to cení v týchto časoch, že... No to je až nenormální no, práve. Tak takhle u spieváku a u kapel teda, že jo. Hovorí sa tomu láska na celý život. No. A když ste také na koncerte, co dělá pani vaše? No, občas je samozrejme nervózna. Bojí sa, že či som dorazil na ten koncert. No to dneska je ale... doprava nebezpečná. No a vy ste pak, když jedete na turné, ste delší dobu z domova, ne? Áno. No. Je smutná. Je smutná? Mm-hmm. A vaše? A občas mi zavolal, Maťo nebere telefón, tak jeho manželka zavolá mne, že... Oni nebere telefón? Lebo ja som taký ležerný k telefónu. Ja by ste ležerný. Lebo manželka potom je nervózna, keď jej nenapíšem, že dorazil som do Prahy, tak ona je nervózna, že či som vlastne šťastne prišiel. A ja hovorím, Jurovi, však manželka sa to dozvie, však normálne polícia dá správu, že Maťo Ďurinda niekde havaroval. Hovorí, však sa to dozvie nejakým spôsobom. No, oni majú niekdy prodlevu, no ale tak to chápu, to je taký přirozený, ale a vy to máte taky tak, že teda vaše paní... Moja manželka už určitú dobu chodí so mnou na koncerty. Jo? Áno. Že jezdí s vám. A vy? No ja sa musím priznať, moja niekedy je rada, že vypadnem. Jo. Ale potom je strašne šťastná, keď sa vrátite. Keď sa vrátite, no. Ono aj, moja manželka je niekedy rada, že vypadnem. Zase neviem si to predstaviť, že by sme boli stále spolu. Není to úplne ideálne. No to nejde, no to nejde. No, není to ideálne. To není normální taky. No to ani zvířata nemôžu být pořád spolu. Se začnou prát a tak dále. Ne, tak to je ale zajímavý fenomén u vás tří teda. Ano, a máme je ďalšie. Jak další? No, vzhľadom na náš vek máme všetci svoje vlasy. Jste se sem přišli hodně naparovat, jako tak. To ne, to není pravda. Naparovat jsme se nepíšli. To mám já taky. Ne, protestuji. Ale... No, děk má taky svoje vlasy, akorát je ostříhané a taky. Trošku se mu to posunulo dozadu. Takhle, já tohle měl taky, ale už to nenosím. A já vím, já si to pamätám z těch filmů. No, já měl vlasy takhle. Ale... Ano. No, ale to patřilo, pri té stará doba, to už dneska ne to. A... Tak co máte ešte za mňa? Je to pravda. Sme tetovaní napríklad. Nejste tetovaní. Na žiadnom mieste. Napríklad sme jedna z mála rokových kapel, ktorá nie je tetovaná. Nemáme ani jednu bodku vytetovanú. Proste dneska všetky, či už rokové kapely, alebo hociaké kapely, rapery, všetci ľudia, keď sa podriete, idete okolo nich, oni sú všetci tetovaní. A proč nejste tetovaní? Podľa mňa...
tak, jak nás naši rodičia stvorili, jak nám dali proste našu pokožku, naše telo, tak nechceme ju proste nič. Vy máte tú pokožku, ale to vypadá, že opravdu... buď ste si to nechal natáhnout trošku. Nebo to ma možno čaká. Nebo ste takový nalíčený, ne, to je zvláštne. Ne, tohle pani maskerka líčila všetkých rovnako. No, vy máte úplne takovou ženskou pleť, ako? No, je to možné, tá pleť našťastie ešte drží. Jo. Ale tu, keby ste sa mi pozvali za ušami, tak tu už sú tie... Tu sú tie švíky, jo, tam po tých plastikách. Pánové vypadají tak přirozeně malinko opršelí takový, ale dobrý, jo. Ale vy vypadáte jako, že vás natahovali, nebo co? To jste si nevšimli, tie stěhy, no. Tie švíky, všetko. Ne, preto tak... je to natažený. Ne, ale no. Vypadáte tak jako, že jste s tím něco dělal, s tím obličejem, no. Ne, to prostě... Ale to máte vrozený takhle. Vrozené, děkuji maminky a tatínkovi. No to by mě zajímalo, jak se toho dosáhlo. Ale jak byste se k sobě dostali vlastně? Vy jste se znali už jako mladší? No, Ďuro vlastně přišel do naší kapely, keď už byla zabehnutá. Najprv mi robil technika a hrál pomocnou gitaru asi v kolkatých pesničkách to bylo. Dvoch, troch pesničkách mi hrál ještě doprovodnou gitaru, aby obohatil to trio. Tak tak jsme se s Ďurom spoznali. Viděl jsem, že Ďuro pekně hrá na gitaru, naozaj fakt precízne, dokonca rýchlejšie ako ja. No. A keď odišiel ten basák, tak Ďuro po tom úspešnom konkurze, ktorý bol úspešný pre ňo, lebo... No, on bol predseda poroty, takže... Bol predseda poroty. To vyhral celkem... Vyhral to. No a čo sa týka Peťa, to zase poviem. Ja Peťa poznám od 14 rokov. Ja si pamätám ešte čas, keď bol nižší odo mňa, hej? Teraz už je o hlavu vyšší. A už vtedy hrával na bicie, už vtedy sme skúšali. Ja som mal tedy 20, on mal 14. No a potom ako to napredoval... A kde to bolo? To bolo v Bratislave? Topolčanov. My sme, áno. Oni sú z Topolčan, ja som z Bratislavy. My sme z nebeských Topolčian a Maťo je z Bratislavy. Aha. No a vlastne všetci sme z Topolčian, okrem Maťa. A chceli mi napísať na tie bedne, čo mám na koncerte, že Tublatanka, Topolčany. To ma smrteľne nahnevali. To proste nemôže byť. Ja som koukal, že ten název vyšiel nejak z toho falešného Tarzanova otce, nebo co, nebo jak to je? Áno, to vymyslel náš bubeník, nebohý Ďuro Černý. On bol, keď bol malý, bol strašne zamilovaný do tej detskej knižky, že Tarzan z rodu opic. A tam bola taká v podstate zlá opica, ktorá sa starala o malého Tarzana, ona ho vychovávala a tá sa volala Tublat. No a najprv Ďuro prišiel, že volajme sa Tublat podľa tej opice, zlej. Vždycky mu proste fascinovali nejaké negatívne postavy, to mal strašne rád Ďuro. A hovorím, dobre, môžeme sa tak volať. Dlho sme sa bavili o názve, o muzike medzi kamarátmi, ktorí sme sa schádzali v takom filmovom klube. No a tí kamaráti to už nemohli počúvať. A mi hovorí, tie kamaráti mi hovoria, že vy ste ešte nič, chlapci, nedosiahli, vy nič neznamenáte. Vy ste len taká kecavá kapela a po vzore Moravanky, ktorá bola veľmi slávna kapela moravská, spravili takú prešmičku, taký posmešok, že Tublat, Tublatanka. Aha. Vy ste len taká Tublatanka, čo proste nič neznamená. A tak to nám prišlo. Najprv sa mi to nepáčilo. Uh-huh. Hovorím, toto není moc rokový názov. Mne sa páčili názvy, čo ja viem, od malička Beatles. Sice sú to chrobáci, ale dobre to znie. Iron Maiden, Judas Priest. No, bodej. No, a tie metalové zrazu, že Tublatanka. No ale prišiel prvý koncert a rýchlo museli sme s nejakým názvom výjsť. Tak ste to... Tak sme použili názov Tublatanka, dokonca sme prišli v slovenských krojoch. Ja viem, vy ste mali kroje na tom cvoky, že jo? Áno, slovenské kroje. No, slovenský kroje a na tom ste mali nejaké cvočky. Áno, tak tradíciu som zachoval, už sú to není kroje. No a to, ono to pôsobilo ako výborne. A pôsobilo to tak, že na prvom koncerte hneď ľudia, bola veľká odozva, a ľuďom sa to strašne páčilo, že je to spojenie, že big beat, rocková muzika, so slovenskou tradíciou, so slovenskými krojmi. A malo to proste veľkú odozvu. A sme boli vysokí chlapci, 186 cm a všetky tie kroje nám boli malé. Proste, keď sme si kroj obliekli, tak nohavice končili niekde tu. Všetky lajblíky boli malé a bubeník Ďuro Černý mal vtedy asi 98 kg. Veľmi mu chútilo jesť. Ten nemohol vlastne to dostať cez tie stehna, tie kroje. A hovoríme si, tí tanečníci v tých ľudových súboroch sú nejakí malí. Tak sme zháňali ďalej, až sme potom si požičali kroje a v nich sme vystupovali.
10 ale... rokov. 10 let? 10 rokov až do rozpadu Československa. Ale toto turné máte v Česku i na Slovensku, nebo jenom v Česku? Na Slovensku už je po turné. Už sme mali 40 rokov, tu Blatanky už bolo. A teď teraz je vlastne Česko. Máme 4 prvé koncerty v Čechách sme odohrali. Aha. A čaká nás ešte 9 koncertov v Čechách, v Českej republike. No, to je docela zábe. Na fanúšikov. Tu Blatanka!